No takže čaute, ja som Mr. Gamer a vítajte pri už treťom dieli z našej série z Minecraftu. Tak od druhého dielu sa moc nezmenilo, iba mám 7 level, lebo som kopal uhlie a trošku som sa leveloval. Zabil som skeletona, napadol mi na pol rozbitý luk, že asi tak. A vo skrine som trošku hral a vidíte, už som našol aj 4 diamanty. Prepáčte, že som si to nenehal na natáčanie, ale hrozne som sa bál, že by som ich stratil. Tuto som si spravil takú menšiu farmu na vít. A tuto mám moje branch miny. Tak vám ich ukážem aspoň. Ja viem, že som hovoril, že v druhom dieli, no v treťom, ako to je tento, že si budeme robiť branch mine a pôjdeme už aj minovať, ale mne to nedalo, ja som si musel už po dieli vidíte, tu mám pripravenú značku na quick drop. Túto chodbu mám už vyťaženú, tomu som ťažil, tak samozrejme nemám torčky. Spravíme si branch mine ešte dlhšie a keď už budeme mať aj ten quick drop, tak už to bude určite lepšie, bude také rýchlejšie ísť dole a mám práve 15 FPS. Počul som skeletona. Dobre, dávaj s hudbou, musím ho stíšiť. Čakajte, prosím. Tak, to dáme takto a Master Elements takto na 20 dáme. Vidíte, že schody som si spravil takto stone slaby a stony. Som si kopal. Tak ten ako vyzerá ten domiešek. Ale som chcel otvoriť dvere a položiť na miesto toho blok. A kamarát mi poradil, že ako by som mal postaviť ten dom. Čiže mu ďakujem. Vidíte, tu mám ešte stone bricky, čo som si vypaloval. To je vlastne aj na ten dom. Ale vo skrine si budem ťažiť veľa dreva. Extrémne veľa. Tak z tejto pece si zoberieme. Sakra. Tak, máme 16 torčov, to nám zatiaľ bude stačiť. A iba si trošku pomajnujeme. Tento diel bude docela krátky, lebo je to tak, že som došiel zo školy, spravil som úlohy a kúkal som telku a idem natáčať. Takže asi tak nejako to je. Fuj, musím si ešte postaviť nether portál. Takže teraz by sme mohli skopať sem. Toto minovanie je docela také nudné, by som povedal. Dúfam, že nájdeme v tomto dieli aj diamanty. Hrozne rád by som sa s vami o to podelil. Tak. Už tu začína byť tma. Takže sem hodíme torču. A tak ideme. Kopeme. Hej, kopeme. Hej. To je nuda. V tomto dieli vykopeme iba takú kratšiu chodbu. Nejaká extrémne dlhá sa mi nechce kopať, aj keď časovo som na tom zle. Redstone sa môže hodiť. Vidíte, vlastne za toto dostávam levely, už mám 8. Ešte hen tam hore bol redstone, tak z toho budeme 9. Toto bol, až za tým diamanty. Uj, to bolo dobré. Bože. Thank you very much. Vidíte, už máme 9. level, pomaly už 10. Takže keď nájdem už aj obsidian vo skrine, tak si postavím enchanting table, spravím si nejaké knižnice a asi v 4. dieli, podľa toho ako sa to bude vyvíjať, tak budem robiť enchanting miestnosť, na čo si ešte musím vykopať priestory, čiže to si ešte musím nejako vymyslieť. Lebo ste videli teda, že priestorovo nie sme na tom moc najlepšie, ale ako mohli by sme to postaviť aj hentam. Ešte aj sklad musíme stavať. Zatiaľ, no sklad ne. Veľkých pár čestiek, aspoň 4 čestky mi tam budú stačiť.
Lebo videli ste, že tam mám jednu a tá už je skoro plná. Lebo som extrémny ťažič. Vidíte, že ťažím všetko, čo sa dá. A už máme 10. level. Iba tak pre za nič. A to sme mali 8. Je železo. Železo sa hodí. Takže máme ho tu 8. Možno viac. Aha, 8. Si hodíme torču, aby sme videli niečo. No, už nám za chvíľku dojde krompáč, čo je žalostná situácia. Lebo sme nenašli diamanty. To není moc pekné. To není pekné. No ja ešte vo skrine budem hľadať a v 4. dieli si ich vykopíme, keď náhodou nájdem. Ale aj tak potrebujem diamanty, lebo potrebujem 3 na krompáč, ja mám 4, takže jeden by mi ostal a na enchanting potrebujeme 2. Čiže to je docela blbé. A oenchantovať by som si chcel luk, ktorý si vyrobím vo skrine. Vo skrine, čiže za kamerou budem hrať dosť často, keďže diely bývajú 15 minútové. Takže pochybujem, že niečo z toho, čo som teraz povedal, že by sme to stihli. Neviem, prečo kopem. Ne, ja som vedel, že som to nemal kopať. Takže tuto sa končí naše minovanie vonom. Na videách. No na tomto videu. Vo skrine ešte budem minovať diamanty, keď tak si obkopem a nechám si ich na 4. diel, aby sme si mohli niečo robiť. A aby som si mohol asi z domov vyrobiť aj ten luk a asi aj ten diamantový krompáčik. Lebo diamantový krompáč všetci viete, že vydrží veľmi dlho. No, keď tam máte teda Unbreaking 3, tak hej. Takže to bude super. Ale asi o také 2 minúty budeme končiť. Prepáčte, že to je potom také krátke. A do prdele, malý zombík. Ty parchant jeden. Skap ty svinia. To je taký hajzel. Rýchlo si vyrobím. Ne, ja som tam mal stiky. To som posral. Tuto som, aj ty maličký, poď. A 10 levelov v prdeli. No poď sem, ty sme. Ty debil, on má moju lopatu. Hajzel malý, špinavý, zmrdisko. Chod na svojho. Konečne. Neznášam. Do prdele druhý! Tak už tu máme iba jedno, nemôžeme skapať. Ne. Jo. Do prdele čarodejnica! Ne. Chodari ti! Čo hrám na hardcore obťažnosti? Ne. Vypadni! Ty si svinia! Ja ťa zabijem! Fejli. Toto fejlíme. Toto značne fejlíme. Ne. Do prdele buchne, ale asi kilometr od mojho domu. To je... Bože! Vypadni, ty svinia. No ja ti dám, ťa tu ubijem rukou, ty. A teraz 10 levelov v prdeli. Chod do riti s tým poisonom. Ti dám. Ubijem ťa s rukou, ty svinia. Bože, skáp. Klikám tu o život. Jak debil. A ona neskapať. Bože, skáp už. Ešte, že tí diamanty som nemal pri sebe. Bože, skáp, ty svinia. Neznášam tá. Dobre, toto je v pohode. Bože, skáp! Pre Kristove rany! Klikám tu jak dement. Bože, už skáp! A neskús nám nahodiť poison. Ty vole! A teraz som mal lagi.
Skap, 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 skap. Poďme, ty krava. Ty vole, ja si na teba neviem, čo vyrobím. No ja, ešte mi tam zmiznú veci, aj keď veľké dôležité som u seba teda nemal. Veľkých pár koblu, pár dreva. Krompec sa mi minul, a jedno som pri sebe nemal, takže to je úplne jedno. Ale 10 levelov v prdeli. Bože! Serem ti ten poison, ani si sa netrafila. Bože! Dobre, už si sa trafila teda. OK, nejsi blbá, nejsi blbá, nejsi blbá. Tuku dám. Bože, sa posereš. Kap. Dúfam, že sa dá umlátiť teda rukou. Fú, toto bude taký diel, že majnovanie a boj s čarodejnicou. Skap, ty svinia, ti tam takú do hlavy. Si retardovaná, bože môj. Jozef. Pre Kristove rany. Však nás zabije. Mohla by si na mňa hodiť ako potion instant healed. Robíš si srandu? 4. krát? Ty vole. Sakra, ten strom je až tam pri nej. Hneď poison. To by si chcela, čo? Už, kopte, nevďačná svina. Bože, ty si retardovaná, alebo áno? Kritikál. Kritikál. Chrapač jedna nevymáchaná. Ako si robíte srandu? Fakt už ma tu sere. Nebodaj si sa odportovala. Ty nevďačná svina, do dverí si zašla. Tam si malo aj ostať. Ja ťa serem, ja vybehnem von. Skap si tam. Ale veci mi už dávno pomizli. Čo by si chcela, ty kráva? Však poďme, však zabíme gamera, však prečo ne? Či gamera. Ja už aj svoje vlastné meno dávam zle. Dobre, tuto si rýchlo vyrobíme aspoň drevený meč. Rýchlo. Akurát mi na noho ostane. Rýchlo aspoň drevený meč teda. Time to strike. Čarodejnica ste tam mali ešte dať. Poď sem, ty svinia. Skap, ty nevďačná krava. To si robíte prdel. Mne z nej padla. Prišiel som o svoje veci. Úplne zbytočné. Aj o ten iron, čo som vykúpal. Teraz sa musím zase vrátiť na úroveň debila, čož sú kamenné nástroje a musím nájsť 3 irony. No, teda aspoň 2. Ty si retardovaná. Čo ideme robiť? Ja neviem, čo by sme robili. Ty bože, kde je ten pavúk? Si ho zabijem, aby som mal aspoň na ten luk. Tuto som ťažil to uhlie. Ty! Hajzel! No čo, už ma nevidíš, čo? Ty svinia. Poď ten, ty nevďačník jeden. Si už naozaj retardovaný, ty vole. Nevieš vyšlapať po schodoch. Mojich úžasných brilantných. Počul som slajma. Alebo sa mi to iba zdalo. Tak. Teraz znova nahrávať tých ďalších 9 levelov. Bože. Ty.
Moc by si chcel, čo, kamarát? Haha. Skáp. Neostali mi tu veci. Hovno by mi tu ostalo. Ohľa. To si asi pôjdem. Bože. Teraz zase vo skryne všetko doháňať. Nájsť irony. Nájsť diamanty. Však prečo ne? Však jasné. Gamer zabíjal čarodejnica a teraz musí ísť zase od úrovne debila. Bože. Toto je fail už, načisto. Bože, dneskajší diel, to je... Bože, jak sa to bude volať? Čo ja vím failovanie jak hovado? Ja neviem. Ja si tuto ešte v obskrine dám nejaké čestky. Ne, sem dám vlastne za... Bože! Ja si v obskrine asi spravím dom. Prepáčte, keď som to slúbil, že to spravím na kameru. Ale viete, že som debil a nič nesplním. Takže asi tak. Ale spraviť to nespravím, lebo som hrozný blb... Ne. Uhlie si nespálim, si spálim radšej ten meč. Však na jeden kobl. To sa stihne. Stihne to. Stihni to. Dávaj! No. Boh nám pomohol. Tak, to si ešte vyrobíme. Ďalšie 4 stombliky a... Však ja aj tak musím ísť hľadať les. Najbližší, lebo... Potrebujem na to dubové drevo, stombliky, glassbloky a neviem ešte čo. Ale sľubujem, ako si postavíme ten dom, no ako si ho postavím teda vo skrine. Takže v ďalšom dieli, že budeme stavať oný enchanting. A možno aj sklad. Ty si... Ježiš, ja ťa zabijem! Na farmu mi padneš, ty retard prostý. Choď do liti. Bože. Aha, dúfam, že tam mám aspoň jeden string, si vyrobím aspoň luk. Samozrejme, že nemám, ale 8 šípov mám. To je docela pozitívne. To sa nedá, ale ospravedlňujem teba na chvíľku. Tak, som späť, ale musel som si niečo vybaviť s jedným človekom, nebudem ho spomínať na videu. Takže už by sme si to asi ukončili. Takže ja si ešte to miesto na ten náš domeček nájdem, ale asi to bude niekde na planine. Neviem, ale blízko lesa teda. Takže ja si vo skrine naťažím iron, kameň, stombliky už mám a veľa dreva, aspoň stack surového. Lebo fakt, ako bude toho potreba fakt dosť. Takže dajte like, koment, či sa vám to páčilo a odber, keď chcete vidieť aj ďalšie videá z tejto Minecraft série, alebo plánujem novo spraviť, že spravím Far Cry sériu, možno, nejsom si istý, alebo spravím, asi spravím Mafia sériu, takže dajte like, koment, odber a čaute.